Sme tu, uprostred ničoho, v Mongolsku. Ale uprostred krásneho ničoho. Krásneho ničoho. A niekde úplne v diaľke, tam úplne ďaleko sú jurty. Ešte ďalej je nejaký ľadovec. Tu je potôčik. A sme vo výške 2446 metrov. A najväčšia halúz je, že tu je signál. 4G. A vieš, čo robia Mongoli namiesto guľovačky? Viem. Hovnovačku! Hovnovačky. Tak poďte na hovnovačku! To je krása. To je krása. Pozdravujeme z Mongolska.